Áno, prepáčte, no. Že kto je môj najslovák? Vieš čo, teraz točím akurát niečo, tak zavolám ti neskôr, dobre? No, čau. Každého to zaujíma, že kto je pre koho ten najväčší Slovák. A inak predpokladám, že asi aj vás to zaujíma. Takže v tom prípade vás pozývame sledovať gala večer Najväčší Slovák na Nový rok na Jednotke. Tešíme sa na vás. Spoznajte postupujúcu desiatku najväčších osobností Slovenska. Sledujte gala večer Najväčší Slovák 1. januára o 20:30 na Jednotke.